Ale my máme tiež čiernu mačku ako brand code, prečo nám to nefunguje? Ale my máme tiež čivavu ako brand code, prečo nám to nefunguje? Čiava nie je efektívny brand code, čiava nie je efektívny brand code, čiava nie je efektívny brand code, čiava nie je efektívny brand code. A teraz otázka je prečo? A teraz otázka, dobre, tak teraz takže dobre, úloha na vás. Prečo čivava nie je efektívny brand code? Prečo čiava nie je efektívny brand code? Je to obecný predmet, presne tak. Je veľmi ťažké si obsadiť niečo, čo je obecný predmet. Akože. Základ je ten, že vlastne ja potrebujem budiť proste, že ikonickosť. Kráva nie je efektívny brand code, fialová kráva je efektívny brand code. A keď poviete niekomu, že bude mať akože fialovú krávu ako značku, tak na tom boarde tí ľudia akože hneď defibrilátory musí dávať, že môj dedo zakladal túto firmu a týmito rukami tu sme toto mlieko tu na neviem čo a táto kráva tu na neviem čo a my sme hrdí na našu kvalitu. Neviem čo a vy mi to hovoríte o fialovej kráve. To sa tam reálne že stalo, že na stretnutí po ňom kričeli ľudia, že pojďte sa. Sú to vaše peniaze, vyspíte sa na to. Na druhý deň máte pravdu. A zarobili sme im brutálne prachy. Ale tá reakcia úvodná bola, že brutálne, že Takže podľa mňa, keď sa nehádza, tak je to zlé stretnutie. Hej, že to je akože... Takže nie čiava, ale unikátna naša čiava je efektívny brand code. Nie len zajac, ale náš zajac. Unikátny náš vtáčik, unikátny náš pirát, unikátny náš pretekár je unikátny brand code. Chápete? Musíte robiť tamto svoje. Čím budeme my tým svojím. A to nemusí byť logické. To nemusí byť logické, to nemusí byť logické, to nemusí byť logické.